Raz vidieť je lepšie ako stokrát o niečom počuť. Platí to zvlášť pri výbere auta, najmä pri prémiových vozidlách. No a práve tam je k dispozícii množstvo personalizovaných doplnkov a výbavy. Je teda pochopiteľné, že predajca nemôže mať na sklade všetky kombinácie. Francúzska automobilová značka DS sa však rozhodla pre unikátny systém výberu vysnívaného auta. Do showroomov sa tak dostala virtuálna realita, aj do toho bratislavského. Prostredie virtuálnej reality je zrejme najviac známe hráčom počítačových hier, no aj bežní používatelia sa môžu prostredníctvom okuliarov pre zobrazenie virtuálnej reality preniesť napríklad do zábavného parku, môžu sa kochať krásami vzdialenej dovolenkovej destinácie či preletieť sa vo vesmíre. Virtuálnu realitu však čoraz viac využívajú aj profesionálni tvorcovia 3D obsahu a svoje miesto si našla už i pri navrhovaní vozidiel v automobilovom priemysle. Francúzska značka prémiových vozidiel DS Automobile sa pritom rozhodla poskytnúť podobné dizajnérske nástroje z prostredia virtuálnej reality aj záujemcom o nové autá z radou verejnosti. Vďaka ich riešeniu s názvom DS Virtual Vision si tak môžu počas návštevy showroomu sami jednoduchým spôsobom navrhnúť vozidlo presne podľa svojich predstáv. V podstate je to 3D virtuálna realita, ktorá sa využíva pri predaji automobilov. Pri prémiových modeloch je veľmi dôležité, aby si klient vedel správne vybrať zo širokej ponuky možnosti personalizácie exteriéru, interiéru či výbavy. A práve táto technológia mu to ideálne umožňuje. Má možnosť zažiť, vidieť svoje vysnívané vozidlo, svoj vysnívaný automobil ešte predtým, ako si ho objedná. Celé to funguje tak, že v priestoroch showroomu má predajca vyhradenú oblasť so samotnou technológiou DS Virtual Vision. Tento špeciálny priestor obsahuje aj samotné sedadlo z vozidla DS7 Crossback. Návštevník showroomu sa teda do neho len pohodlne posadí, nasadí si VR okuliare, zoberie do ruky ovládač a môže sa nechať preniesť do virtuálnej reality. Vidí vnútro vozidla, interiér vozidla, má možnosť meniť si ten interiér vozidla, čiže rôzne farebné naladenia, takisto rôzne prvky personalizácie interiéru. Potom má možnosť výjsť von z toho vozidla, výjde von a zase si môže zadefinovať farbu karosérie vozidla, otáčať si vozidlo, vidieť, povedzme, batožinový priestor, otvárateľnú presklenú strechu a tak ďalej. Počas celého procesu konfigurácie je samozrejme prítomný aj predajca. Ten potenciálneho budúceho majiteľa sprevádza a inštruuje, ako si má vozidlo konfigurovať. Vďaka tomu sa ovládania v prostredí virtuálnej reality nemusí obávať ani človek, ktorý si s technológiami rozumie menej. Predajca kontroluje celý proces konfigurácie na veľkoplošnej obrazovke. Na tejto obrazovke vidí výsledok konfigurácie klienta, čo si zvolil a zároveň vďaka tejto dotykovej obrazovke má potom možnosť celú ukončenú konfiguráciu a vybranú výbavu zaslať klientovi e-mailom a takisto túto konfiguráciu následne použiť pre obchodnú ponuku. Nespornou výhodou virtuálnej reality je to, že dokáže človeka úplne pohltiť a presvedčiť jeho zmysly v tom, že sa jedná akoby o skutočnosť. Nie je tomu inak ani pri používaní systému DS Virtual Vision. Ten pocit je skutočne veľmi reálny. To znamená, že je to jedna k jednej. Sedíte ako keby v reálnom kokpite, ale virtuálnom vozidla DS7 Crossback alebo DS3 Crossback podľa výberu klienta a vidíte v podstate skutočné rozmery, skutočné farby. Máte sa možnosť virtuálne dotýkať jednotlivých častí vozidla a takisto aj ten vonkajší pohľad na exteriér vozidla je úplne realistický jedna k jednej. Systém DS Virtual Vision doslova prenesie používateľa do úlohy návrhára. V prostredí virtuálnej reality si tak môže jednoduchým a zároveň realistickým spôsobom vytvoriť svoje vysnívané vozidlo priamo počas návštevy showroomu. Tento moderný spôsob konfigurácie vozidiel by mohol inšpirovať aj iné automobilky a ich lokálnych predajcov. Konkurencia je totiž veľká a aj toto by mohol byť spôsob, ako do svojich radov získať ďalšieho používateľa nového vozidla.